Čaute všetci, vítame vás na ďalšom Hubexe. Veríme, že poslední, tí, čo ste tu boli, tak sa vám páčil. Naposledy sme vám predstavili svet AI a ako AI mení svet. A dneska vám ukážeme niečo úplne iné. Zabrdneme do sveta športu. A o ceste vrcholového športovca, o úspechoch, olympiáde, ale aj ťažkostiach vám dneska porozpráva slovenský olympijský lyžiar Adam Žampa. Tak ahojte všetci, dobrý deň. Veľmi pekne v prvom rade ďakujem za pozvanie na toto gymnázium v Ružomberku. V prvom rade pánovi Juskovi Erikovi, ktorý na našom Žampa Cupe vlastne prišiel za mnou a pozval ma, a takisto Andrej a Tomáš, veľmi pekne ďakujem za pozvanie a že som mohol prísť medzi vás. Ja som teda Adam Žampa, som reprezentant Slovenska v zjazdovom lyžovaní. Už niekoľko rokov jazdím svetový pohár, možno ma niektorí z vás poznajú a vlastne dneska sa vám budem snažiť priblížiť to, ako žijem ja, ako trávim môj čas, čo možno ma motivuje k tomu, aby som stále na sebe pracoval, aké sú moje výsledky za mnou a kam sa chcem možno raz dostať. A takto na začiatok by som rád povedal ešte to, že bol som veľmi prekvapený, keď mi tu ukázali celú vašu školu. Máte to tu, že mega super. Ja som na takú strednú školu nechodil, poviem pravdu. A fakt klobúk dole pred tým, že sú mladí ľudia, ktorí sú motivovaní zlepšovať veci okolo a či Tomáš alebo Andrej, vyzeráte obidvaja na veľmi šikovných chalanov, takáto tu na HubX platforma, alebo ako by som to mal nazvať, fakt klobúk dole, aj to celkové vybavenie školy. Myslím si, že od pani riaditeľky cez učiteľov všetci môžu byť veľmi radi, že tu mali takýchto študentov a že tá škola niekde smeruje. Čiže fakt ako na mňa osobne to vytvorili obrovský dojem, že akí sú mladí ľudia šikovní a vôbec sa nebojím toho, že čo sa rozpráva častokrát, že mladá generácia nie je taká, ako bola tá predtým. Ja si myslím, že vyzerá, že je veľmi šikovná a že to Slovensko aj celkovo svet bude fakt podľa mňa ešte lepšie ako teraz. Čiže to je na začiatok toľko mojich slov a teraz dovolte, mám tu nejakú prezentáciu. Ja som vrcholový lyžiar. V svetovom pohári jazdím aj s mojím bratom Andreasom už niekoľko rokov, konkrétne asi 15 sezón. Začal som lyžovať, keď som mal 3 roky. Bolo to také viac menej hobby, keďže som z Vysokých Tatier a k športu ma priviedol môj otec, ktorý bol tiež lyžiar, detko s babkou boli tiež profesionálni lyžiari a pradedo, ktorý vlastne žil v Tatranskej Lomnici, tak ešte aj stával kabinku na Lomnický štít, čiže tiež bol vrcholový lyžiar, ktorý bol tiež reprezentant ešte Československa, čiže sme taká, že lyžiarská rodina. A zo začiatku, keď som bol mladší, no tak som vôbec nikdy nepatril medzi tých najlepších. Bol som väčšinou vzadu v štartovom poli, bol som vždycky taký, že malý, chudý, útlý chalan, ktorý mal veľké sny, ale nikdy som ich nevedel nejak pretaviť, čiže keď som mal 12 rokov, tak som začal vrcholovo trénovať v Popradskom športovom klube a následne do takých 16 rokov som sa v tej žiackej kategórii trápil vždycky a vždycky som obdivoval tých najlepších na Slovensku, ktorí boli v mojej kategórii. Nikdy som sa nedostal na žiadne medzinárodné preteky, vždycky som jazdil väčšinou iba ten slovenský pohár alebo školské preteky. A časom, keď som prišiel do juniorského veku, tak to bolo z začiatku veľmi ťažké, pretože to obdobie od tých 16 do tých 20 rokov je nielen v živote, ale aj v vrcholovom športe veľmi náročné, lebo človek je už tak keby juniorsko-dospelej kategórii a rovnými nohami padne rovno do toho tvrdého športu, kde prídete na prvé preteky FISové a dostanete viac ako 10 sekúnd na kolo, to není dvakrát motivujúce. Čiže zo začiatku to bolo veľmi náročné, ale ja som stále veril v to, že mal som šťastie, aj mám to šťastie, že mám super rodičov, ktorí mi celý čas hovorili, že hlavne treba robiť to, čo ťa baví a treba si vždycky za svojim snom. Keď to chceš robiť, rob to na 100%. V tom som mal veľmi prísneho otca, poviem pravdu, ktorý ma práve v tých rokoch udržal tak trošku medzi tými mantinelmi, ako to on hovorí. A povedal mi, buď budeš robiť teda šport na 100%, alebo
ho nerob vôbec. Čiže keď som bol na strednej škole, ako ste teraz vy mnohí a mali sme rôzne chaty alebo rôzne stretávky triedne, tak ja som proste na tieto veci absolútne vôbec nemal čas, čo som vtedy nenávidel, pretože ja som mal super kolektív v škole a častokrát som chcel byť medzi tými svojimi kamošmi, ale proste ten tréning a ten vrcholový šport si vyžadoval to, že som furt išiel po tej škole na nejaký tréning, alebo sme mali nejaké sústredenie, čiže sme vždycky extrémne makali a tie výsledky z začiatku vôbec neboli také, ako by sme chceli. Až sa to potom zvrtlo okolo toho roku 2010, kedy som vlastne tak trošku vyspel, zmužnel a začal som byť vlastne najlepší reprezentant na Slovensku, skôr v slalome, potom aj v obrovskom slalome. No a vlastne vtedy som si spomenul na to, čo mi hovorili všetci tréneri, všetci tí ľudia, ktorí boli okolo mňa, keď som bol mladý, že nie je šanca, aby vo svetovom pohári jazdil niekto zo Slovenska v mužskej kategórii, pretože mali sme Veroniku Velezuzlovu, ale veľa trénerov tvrdilo, že v mužskej kategórii to nie je možné. Ja som stále v to veril a vlastne asi som jeden z tých prvých, ktorý nielen jazdí, ale pravidelne 15 rokov boduje. A tým vám chcem povedať iba to, že všetko je možné, keď človek fakt verí a keď za tým ide a robí preto 100%. Čiže takisto aj vy, keď študujete tuna, alebo mnohí ste možno športovci a máte nejaký sen, možno sa stretávate aj s tým častokrát, že sami seba presviečate, že či to vyjde, alebo to nevyjde. Treba si za tým ísť a ja som pochopil aj to, že aj keď to nevyjde, tak aj tá samotná cesta vám dá niečo k tomu, ale veď k tomu sa ešte určite dostaneme a toľko by som povedal na začiatok, že ja s mojím bratom teda jazdíme ten svetový pohár, dávame do toho lyžovania stále všetko, popri tom robíme aj iné aktivity, ktoré vám tiež opíšem. Keby ste mali akékoľvek otázky, alebo čokoľvek sa chceli spýtať aj počas toho, keď ja rozprávam, lebo ja niekedy rozprávam asi veľmi veľa, tak kľudne sa pýtajte, aby som vás tu neuspal. A aby to bolo také, aby ste sa hlavne vy dozvedeli to, čo sa dozvedieť chcete, a aby som vám možno ja vedel odpovedať na nejaké vaše otázky. Čiže v pohode, pýtajte sa. A tu na fotke konkrétne, ináč to som ja na Svetovom pohári v Norsku s mojím bratom Andym. My sme vlastne traja bratia. Najmladší je ten v strede, to je Teo, ktorý je o 12 rokov mladší ako ja. A ten sa tiež už pomaly venuje vrcholovému športu, teraz bol najlepší junior, teraz už prešiel do dospelej kategórie. A tento rok sa nám podarila taká vec, že sme sa ako prvýkrát v histórii traja bratia v jednej disciplíne, obrovský slalom konkrétne, dostali do hlavnej súťaže na majstrovstvách sveta v Salbachu. Je za tým fakt dlhá cesta, pretože ja a Andrea sme boli konkrétne do 30 na svete, 27 a 28. A Teo skôr, aby vôbec mohol štartovať na tých majstrovstvách sveta v tej hlavnej súťaži, tak musel prejsť kvalifikáciou, čo sa mu podarilo. A je to pre nás ako fakt celkom také zadozučinenie, lebo vieme, čo je za tým a štartovať všetci traja na majstrovstvách sveta, aby som všetkým želal zažiť ten pocit, keď máte súrodencov a byť s nimi na tom najvýznamnejšom svetovom podujatí športovom. OK, olympiáda je ešte niečo viac, čo je naša výzva pre ďalší rok, ale aj samotné majstrovstvá sveta je to fakt veľká vec a všetkým by som vám to želal zažiť. Konkrétne, ako som už spomínal, sme z Vysokých Tatier, zo Starého Smokovca. Sme reprezentanti v alpskom lyžovaní. Bol som konkrétne ja a Andreas na 3 olympijských hrách. Tie v roku 2010 mi jemne ušli, tam som sa nestihol kvalifikovať, vtedy som bol ako 19-ročný a bol som vtedy strašne motivovaný k tomu, aby som jazdil svetový pohár. A keď mi povedali, že som sa nekvalifikoval na olympijské hry, tak som bol vtedy extrémne demotivovaný. A vyslovene som nevedel, že čo budem robiť ďalej, pretože to bol môj cieľ a ja som sa tam proste nedostal preto, lebo som neskoro splnil limit. Čiže to bolo veľmi také pre mňa vtedy náročné a vtedy som si povedal, že na tie ďalšie olympijské hry, čo pôjdem, mám na to 4 roky, tak sa budem snažiť, aby som bojoval o čo najväčšie výsledky. A ja som sa dostal na olympiádu v Soči, na tú prvú, kde mi vôbec predtým nešlo, to si presne pamätám, január bol úplne že hrozný mesiac. 2-krát som sa dostal do druhého kola, vôbec sa mi nepodarilo
dojsť v tom druhom kole, nemal som žiadne body, išiel som na olympiádu totálne, že nič som od toho nečakal, ale išiel som naplno a nakoniec z toho bolo 5. a 6. miesto. Ďakujem pekne. Čo vtedy bol pre mňa taký, by som povedal, že kariérne dôležitý výsledok, pretože keby sa mi to 5. a 6. miesto nepodarilo vtedy zajazdiť, tak kto vie, či by som ešte dneska mohol byť vôbec vrcholovým športovcom, pretože to bolo veľmi dôležité. Tak ako mi vtedy milión kritikov hovorilo, že to nemá, ten ide na olympiádu len preto, aby bol na olympiáde, tak zrazu som všetkých presvedčil o tom, že to tak nie je a že je možné vyhrať aj druhé kolo, keď človek fakt maká, len áno, je pravda, to vám poviem úprimne, niekedy treba mať aj kúsok toho šťastia, pretože v tom športe je to o tom, že stačí trošku o milimeter vedľa, dostane človek špicár, finito. Ale ja si myslím, že človek, keď maká, tak to šťastie možno nie vždy, ale raz za čas príde, pretože si ide za tým svojim cieľom a všetky tie negatívne veci, čo sú okolo, mne sa tiež stalo, že OK, bol som 5. 6. na olympiáde, rok na to som chcel byť ešte lepší, pím, koleno. A teraz človek leží v nemocnici a tak si uvedomí, že ty brďo, že človek maká, chce sa posúvať vyššie, dáva do toho všetko a zraní sa. Ale aj to zranenie samotné vám niečo prinesie. Uvedomíte si to, ja som si teda konkrétne uvedomil to, že ako veľmi chcem lyžovať, ako veľmi chcem robiť to lyžovanie a ešte viac som si uvedomil to, že keď budem 100% fit, tak do toho budem dávať všetko, lebo poviem úprimne, niekedy sa človeku nechce každý deň vstávať, každý deň robiť to isté, rutínu dookola, ráno vstane, má nejakú rozcvičku, potom tréning, potom chvíľku oddychuje, potom zase ďalší tréning. A keď to človek robí, že zo začiatku, tak je to fajn, lebo človek si povie, že áno, toto je ono, ale príde aj tá kríza. A tá kríza príde vždycky. A presne vtedy je dôležité si povedať, že robím to pre seba, lebo to chcem robiť a bez ohľadu na to, či ten výsledok príde, tak to robiť chcem. Čiže to ma ten šport naučil, čo si myslím, že je obrovský benefit toho, čo sa dá použiť potom aj konkrétne v živote. A to chcem odkázať aj vám, že vlastne keď máte častokrát niekedy nejaké krízy, máme ich všetci a budú častokrát horšie, ale je dôležité sa cez ne dostať a ísť ďalej proste, lebo len vtedy sa človek dokáže nejak motivovať, by som povedal. V roku 2014, práve po tých olympijských hrách, sme sa s bratom, s Andreasom a ešte s jedným trénerom, konkrétne Tomášom Kmeťom, rozhodli, že poďme urobiť niečo pre mladé deti v tej našej komunite. Prišlo názov, že poďme vytvoriť Žampa Cup. Tak sme vytvorili Žampa Cup a bolo to vtedy aj spoločne s takým kempom, kde sme vlastne všetky mladé deti od tých 6 do 16 rokov, kto chce, môže si prísť s nami zalyžovať. Prvý rok prišlo nejakých 30 detí, si myslím, druhý rok nejakých 50, potom sme začali robiť len preteky, postupne, dvakrát nám to COVID síce zrušil, ale postupne sme sa dostali až na 10. ročník, ktorý bol tento rok na Štrbskom plese a mali sme 800 štartujúcich detí. Pre všetky tie deti je to úplne zadarmo, štartovné sa neplatí. Tým, že máme nejakých našich partnerov, tak sme ich motivovali k tomu, že chceme tej našej komunite do budúcna niečo dať a ja som si povedal, že ja keď som bol mladý, vždycky som chcel byť medzi tými športovými hviezdami kvázi. Ja som prežíval vtedy konkrétne, že majstri sveta v ľadovom hokeji a keď som videl Hosu, Šatana, Palfiho, ja keby som s nimi mohol byť, mať od nich podpis, fotku, tak by som bol nadšený. Ja netvrdím, že ja som ako oni, ale povedal som si, že keď budem raz na tej svetovej úrovni a budú nejakí ľudia, ktorí nás možno budú nejak obdivovať, vytvoríme pre tú našu komunitu niečo. Vytvorili sme ten Žampa Cup. Pán Jusko na tom Žampa Cupe bol, potom vám určite môže povedať, čo si o ňom myslí. Ja si myslím, že je to niečo, čo na Slovensku nebolo a chceme dávať tým deťom niečo extra. Víťaz Žampa Cupu získa kontrakt s firmou Salomon a to je, myslím si, že obrovská úľava pre tých rodičov. A takisto aj celkový ten koncept toho Žampa Cupu je o tom, že je a aj bude, pokým ho my budeme robiť pre všetkých zadarmo a chcem, aby to motivovalo tie deti k tomu, aby športovali, aby lyžovali a aj keď nie sú najlepší, tak aby si každý jeden v ten deň odniesol niečo z toho podujatia. Čiže to prišlo tým, že sme chceli nejak motivovať tú mládež. A moja cesta vrcholového športovca.
Rodina, áno, je veľmi dôležitá, pretože tá je tá, ktorá vám vytvára ten backup a tie podmienky, čo sa týka presne tých časov, keď ste dole. Pretože keď ste hore, príde za vami hockto, od najvyšších po najnižších a všetko vám slúbia, ale keď ste dole a nedarí sa vám, tak iba tí, ktorí sú blízki okolo vás. Rodina neznamenajú len rodičia, bratia, ale aj tí najbližší kamaráti, alebo ako by som to nazval, vás motivujú častokrát k tomu, aby ste sa z tej krízy dostali, tak ako som už spomínal. Tie prvé kroky na mojich lyžiach bolo, ako som tiež spomínal, keď som bol mladý a ja som to mal tak nejak predurčené, aby som sa k tomu dostal. Keď mám zhodnotiť tie prvé preteky, tak ja mám takú špeciálnu storku. Presne jeden rok som bol taký, že trošku horší. Bol som 3 mesiace v nemocnici, mal som taký problém s plúcami. A v ten rok som mal trénera, ktorý mi povedal, že tento rok už nič od lyžovania neočakávame. A prišli sme po tých 3 mesiacoch na tréning, mesiac sme sa pripravovali, potom ma poslal na prvé preteky. A v ten rok som vyhral vlastne svoje také prvé veľké preteky. Možno preto, že som to nečakal a možno preto, že som sa psychicky nejak pripravil na to, že nemám čo stratiť. Čiže niekedy to je presne o tom, že človek, keď neočakáva, ako to bolo pri tej olympiáde, tak prídu niekedy tie najväčšie výsledky, ale to neznamená, že predtým pre nich nič nerobil. Potom je to ten rozdiel, že keď má už človek ten tlak tých výsledkov, napríklad keď už som išiel na tú ďalšiu olympiádu do Pyeongchangu v roku 2018, tam som mal reálne fakt šancu na to, aby som získal medailu pri troche šťastia, len tak extrémne som na to tlačil, a tak som sa snažil extrémne na všetko sústrediť a motivovať, že som bol až kostrbatý a sám som vlastne vycukroval na tom, že som si pripustil veľmi vysoký tlak a nakoniec to nevyšlo. Čiže niekedy aj to je súčasť toho, čo vám tá kariéra športovca dá, že aj v živote sa to naučite určite, že ten zbytočný tlak človeka iba zbytočne zviaže. A to sklamanie najväčšie je potom, keď sa človek zraní, alebo keď mu tie výsledky alebo sezóna nevinde. Pretože tí všetci, čo predtým fandili, tak častokrát potom na vás ukazujú prstom a ukazujú, že mal to robiť tak, mal to robiť hentak, ale tak to je klasika taká. Na Slovensku ešte o to viacej. Čiže k tomuto vám iba poviem toľko, že človek musí byť vždy tak nejak optimisticky a pozitívne naladený, tak ako vy mnohí mladí ľudia ste, čo si držte čo najdlhšie. A aj keď nebudete teda častokrát mať tie výsledky, tak robte to, čo vás baví v tichosti a ten výsledok príde, potom budú okolo vás sponzori, partneri, všetci. Ale pokým to tak není, tak robte to, pretože vás to v prvom rade baví. Pretože keď robíte to, čo vás baví, tak to je potom cítiť na tých ľuďoch a skôr či neskôr to garantujem, že sa tie výsledky dostavia. Olympijské hry, na tých ešte, aby som to ukončil, zatiaľ som bol na 3 a posledné, na ktorých som bol v roku 2022 v Číne. Tam sa mi podarilo skončiť 15., čo bolo niečo medzi tým, čo som chcel, poviem pravdu, chcel som viacej. Nesadlo mi to tam vtedy, trošku bolo to veľmi náročné, ale OK, 15. miesto je, si myslím, že fajn, aj keď človek máka na tom, že keď už raz bol 5., tak chce proste viac. A nie je potom tak vnútorne sám stotožnený s tým, že je 15., aj keď si to samozrejme váži. Ale boli špeciálne tie olympijské hry práve v tom, že tam Peťa získala zlato. Bola hneď vedľa mňa na izbe, tak to bolo fakt také veľmi špecifické. Ja som bol veľmi rád, že som mohol byť pri tom. A vlastne boli smutné v tom, že boli bez divákov, pretože bol COVID. A ďalšie olympijské hry nás čakajú už budúci február. Bude to obrovská výzva pre mňa sa tam motivovať, keďže sa vrácam po zranení. Zranil som sa konkrétne minulý rok v Jasnej, presne tam, kde Peťa. Táto sezóna bola taká, že po zranení návratná je to veľmi náročné sa vrátiť, keďže človek štartuje vzadu a takisto po tej nielen fyzickej, ale aj psychickej stránke, lebo človek je zvyknutý na niečo iné a tí mladí sa tlačia dopredu a dajú vám jasne vedieť, že chcú vás poraziť. Čiže pre mňa to bude obrovská výzva dostať sa na tie olympijské hry a verím, že sa mi to ešte podarí. No a popri tom sme začali s bratom riešiť aj tie iné projekty ako Jumpa Cup. Ja som sa pustil aj do podnikania v Tatrách, čo není úplne easy, ale tak robím hlavne to, čo ma baví. A ten deň profesionálneho športovca vyzerá tak, že ako som už spomínal, je to denná rutina
a je to fakt dlhodobá disciplína a konzistencia toho, aby človek sa prekonával hlavne v tých dňoch, kedy sa mu vlastne nechce. Čiže to je na tom úplne, že to najdôležitejšie, pretože človek maká celé leto kondične, aby vydržal minútu na snehu v zime, hej? A tých obrakov je možno 10. Čiže ten samotný výkon je potom že veľmi krátkodobý, čiže človek musí robiť vo všeobecnosti to, čo ho baví, aj keď ten samotný výkon trvá strašne krátko. V tom je to ťažké. Ja by som to prirovnal možno k tomu, že človek študuje 8 rokov, potom príde maturita, nevytiahol som si otázku, ktorú som chcel. Ale to je to, že za tých 8 rokov sa človek naučí aspoň niečo a ku všetkému vie niečo povedať. Ja si pamätám na svoju maturitu, tak to by som vám tiež vedel rozprávať. Máte niečo, čo sa chcete ináč spýtať popri tom? Áno? Tá denná rutina je hlavne v tom, že my keď máme už to také tréningové obdobie, čo sa týka kondičky napríklad, tak je ráno o 6:00 cca budíček, sú raňajky, potom máš nejakú rozcvičku, potom ideš na prvý väčší tréning od tej 9:00 do tej 11:00, ktorý trvá 2 hodiny, ten je väčšinou taký, že silový. Potom máš obed, potom máš jemnú pauzu a potom po obede máš nejaké tie rehabilitačné cvičenia alebo proste nejakú NS-ku, aby si mal proste nie len tú silu, ako sa zvykne robiť, ale aby si mal aj tú, čo sa týka po tej fyzio stránke, aby si bol OK zdravotne a neprehnal to. A toto vlastne absolvujeme takéto dvojfázové tréningy 6-krát do týždňa, od pondelka do soboty, nedeľa je voľnejšia väčšinou. A keď sme zase na lyžiach, tak to funguje tak, že niekedy vstávame aj o 5:00 ráno a ideme na lyžiarsky tréning, ktorý je väčšinou od 7:00 do tej 12:00. Potom je trošku pauza a po obede ešte nejaká easy kondička a v tom robíme každý deň. Či je pekne, či prší, či je mráz, či fúka vietor, furt je človek na tom kopci. Furt tam je, keď nie je na kopci, tak je v telocvični alebo v posilovni. A je to také, že dookola, čiže takto vyzerá nejak tá rutina. A potom prídu raz za čas preteky. A popri tom je, čo ja som vďačný, je veľmi veľa cestovania popri tom vrcholovom športe. Človek precestuje miesta, kde by sa bežne nedostal, aj keď ich vidí poza hotelového okna častokrát, ale aspoň na tých miestach je, a keď je náhodou nejaký day off, že sa nám zruší nejaký program, tak človek ten svet vidí a urobí si vďaka tomu taký názor, ktorý by bežne asi nedostal. Ešte niekto nejaké otázky? Teraz. Tak ja osobne som taký, že ja milujem tie najnáročnejšie podmienky. To znamená, že my na svetovom pohári jazdíme častokrát na ľade. A je to taký ľad, že ten tvrdý sneh, ktorý možno vy ste zažili na kopcoch, tak ešte polejú. A v tom je to veľmi náročné, dá sa povedať, že je to veľmi tvrdé a ľadové, ale na druhú stranu je to viacej objektívne, pretože paradoxne my jazdíme na tak tvrdých lyžiach, že tým, že jazdíme na tom ľade, tak je to čo najviac vyrovnané, či medzi prvým štartovým číslom alebo 60. štartovým číslom, pretože keď je mäko, tak sa ten sneh rozbije a to ja rád, lebo proste do toho sa človek nemôže oprieť a človek maká preto, aby vedel jazdiť na tých ťažkých podmienkach a podľa mňa ten sveťak má byť na ťažkých podmienkach, čiže ja mám veľmi rád práve tie najnáročnejšie podmienky alebo najnáročnejšie kopce, ako je Kitzbühel alebo Adelboden, Alta Badia, to sú všetko také tie kráľovské obráky, by som povedal, a tie ja najviac milujem. Čiže to, čo je najťažšie, to je pre mňa najlepšie. Má ešte niekto nejakú otázku? Áno? Teraz super. Teraz sa vám poviem pravdu, že super, pretože som medzi mladými ľuďmi a fakt mnohí z vás vyzerajú, že takí, že sú motivovaní. Aj celkovo som nadšený z celej tejto školy, čiže teraz aktuálne sa mám, že mega, oveľa lepšie, ako keď som tu nasedel. To bolo presne na zranení v Jasnej. Tu není už vidno tú pravú časť fotky, tam som bol akurát s Peťou, ktorú tiež vyťahovali vtedy akurát z Amerika. A tu som akurát v sanitke. No. Motivácia a pozitívne myslenie. Úplne, že najdôležitejšie. Ja som človek, ktorý je... ja sa snažím byť fakt pozitívny a optimistický, aj keď som dole, aj keď častokrát veci nejdu tak, ako človek chce, ale podľa mňa úplne najdôležitejšie je myslieť pozitívne. Pretože keď začne človek myslieť negatívne, tak dá dole zbytočne. Čiže za mňa
Vždycky buďte trpezliví, verte si, majte disciplínu a fakt tým, že vy niekde idete, verte, že idete dobre. A keď sú okolo vás nejakí ľudia, ktorí vám hovoria nejaké rady, berte si z nich to najlepšie. To neznamená, že vám všetci hovoria dobre alebo všetci zlé. Berte si to, čo uznáte za vhodné. Prax vás naučí, že čo je pre vás dobré. Ale fakt všetko je o tom pozitívnom myslení, aspoň čo mňa sa týka, a o tej seba disciplíne, že častokrát človek musí ísť mimo tú komfortnú zónu, jak častokrát na škole. Niekto miluje matematiku, niekto chémiu, niekto telesnú, niekto matematiku, ale proste musí si prejsť aj tým, čo možno nemá tak rád, aby si z toho niečo zobral. A fakt, že zo všetkého sa dá zobrať, iba to pozitívum. A ešte raz ďakujem za pozvanie.